Čaute, vítam vás Dežer a dneska si ukážeme The Crew betu. V tomto videu budem hlavne hovoriť o dojmoch z tejto hry a vlastne z tejto bety skorej, keďže hra ešte nevyšla a môže sa to veľa zmeniť, ako na to v dolnom rohu píše, že beta neprezentuje plnú kvalitu tohto produktu, takže zatiaľ aspoň grafika je celkom dobrá, dosť mi pripomína štýlom Need for Speed. Samozrejme aj tu na neskoršom tomto, tak vlastne tu sa dostávame k prvej časti, vlastne takto sa vyberajú tieto misie a tu nás si môžete vybrať vlastne, že či chcete hrať spolu s tými hráčmi, ktorí hrajú práve teraz s vami. To vám vlastne uľahčuje vyhrať tej misie, keďže každý z tých hráčov ste ako vy a ľahšie tým prejdete danú misiu, napríklad keď nemáte dobré auto a tak naozaj tie misie sú potom ťažké, keďže celý ten systém je na levelovanie a vlastne tiež plnení tých nepovinných len takých závodov, za ktoré dostávate upgrady. Aj tu nás si môžete všimnúť, že ako vlastne tam je ten systém levelovania, že za každý level dostanete nejaké to vylepšenie do auta, ktoré vám pridáva na levely, tým ste lepší oproti tým hráčom a skorej prejdete danú misiu. Tak, teraz sa vlastne dostávame do hry. Neviem, či to je tu vidieť, asi veľmi nie, ale hrá sa to podobne ako Watch Dogs, jasný model je skoro ten istý, takže naozaj tak ďalej. Čo sa týka fyziky, tak teraz to nie je vidieť, keďže sa mi nepodarilo nejak vážnejšie nabúrať, ale je naozaj veľmi zle spracovaná tým, že vlastne vy, ak narazíte, ten objekt vás spomalí a začne s vami točiť do všetkých strán, čím vám vlastne znemožní buď to, že vás cheaterská aj hneď dobehne, alebo tak proste v niektorých misiách tu dosť naštve, ako vidíte aj teraz. Budem to musieť reštartovať aj tak, ešte sme sa nedostali k príbehovej linii. Zatiaľ sa nám veľmi, ide to dosť pomaly, tak ako už ste mohli vidieť aj tú fyziku, tú kvázi fyziku, lebo to sa asi podľa mňa meniť oproti bete veľmi nebude, keďže prerábať celý fyzikálny systém, všetky tie výpočty systému a tak ďalej by naozaj zabralo viac času a museli by to podľa mňa odložiť, ale všetci poznáme Ubisoft, takže no a čo sa toho týka, tak optimalizácia je na celkom slušnej úrovni, síce je to oknuté na 30 fps, čo je možno lepšie pre hráčov s horšími grafickými kartami, ktorí by si možno nemohli dovoliť pustiť hru na 60 fps, no vlastne nad 30 fps kvôli tomu, že by im to potom robilo hrozné frame dropy. Zatiaľ je to optimalizované naozaj dobré, aj na slabších kartách si túto hru môžete vychutnať bez nejakých frame dropov a zásekov. Takže za toto, aj keď zase kvôli tomu je aj snať mohli by uvoľniť, no vlastne som aj čítal, že plánujú uvoľniť už aj 60 fps pre majiteľov takých lepších grafických kariet, ako nebudem to teraz vymenovať, lebo hneď by som povedal Titana, ale určite sú aj iné karty, ktoré to rozbehnú na Ultra 60 fps. Toto je vlastne tá grafika, na ktorej hram je vysoká a ide to slušne. Teraz som sa ešte nedostal k tomu, že by som vám tu ukázal vlastne to, čo je na tejto grafike
odpudzujúca, alebo neviem ako to povedať, proste také divné, sú škrabance. Naozaj vyzerajú hrozne, aj to na ultra, to už som hral aj na ultra, ale nedá sa na ultra už nedokážem natáčať bez menších lagov, lebo táto karta na to jednoducho nie je určená. Môžem si zahrať na medium až high, ale rozhodne nie na... Teraz tu všetko. No, možno, že si ukážeme dneska aj prvý online zápas, ak nejakého hráča nájdeme, ktorý je ešte stále v tomto meste a väčšina už ľudí nie je, lebo ja som to veľmi nehral, no dlho som to nehral, no asi s mojím skillom v týchto závodných hrách, ktorý môžete vidieť, určite viete, že som to asi každý pri jednom zápase mohol stráviť, no pri jednom závode mohol stráviť až 30 minút, ale preto nie som veľmi ďaleko, ale ak sa nám podarí nájsť nejakého hráča, ktorý to hrá podobne ako ja, no tých veľa nie je, tak si to môžeme ukázať. Teraz sa vraciam späť, no uvidíme, či tu dačo, no je tu. A toto je asi najväčšia chyba tejto bety, keď proste hráči nie sú na tej istej úrovni s vami, proste tú misiu si nezahrajú, vy si nezahráte, pokiaľ nie sú v tom meste. A naozaj toto vidím ako dosť veľkú chybu aj do budúcnosti, keď napríklad táto hra bude mať nejaký ten už rok a bude tých hráčov pomenej, aj tí budú už v ďalších mestách, keďže mapa je naozaj rozsiahla. Jedná sa vlastne o prechod po celej Amerike, Chicago, Senui a ostatné mesta, neviem čo tam je, Detroit, ešte ďalšie, no proste Miami, a celá Amerika by mala byť sprístupnená, aspoň tá časť USA, či čo to, nemyslím nejakú tú severnú Latinskú Ameriku, či južnú, pardon, južnú. A nevadí, no, čo už. Ďalej príbeh. Príbeh tejto hry je naozaj klišé. Nič iné sa to nedá povedať. Strašne sa podobá na sériu Need for Speed a vlastne aj graficky sa dosť podobá na sériu Need for Speed. Možno, že keď si to porovnáte, napríklad nejaké to NFS-ko na Ultra je celkom porovnateľné s týmto, keďže tieto auta, no, ako neviem, ako videl som aj lepšie, ale no, dá sa to hrať, no. Ale ďalej v príbehu vlastne to zápletky sú takmer nulové, ako sme si mohli všimnúť už možno pri začiatku Watch Dogsu, kým sa to vyvíjalo. Proste postavy sú strašne plitké, hlavne hlavná postava, ktorá za celú hru to prehovorí naozaj strašne málo. Ak vôbec aj teraz si môžete všimnúť, že hovoria väčšinou iba tie vedľajšie postavy. No proste príbeh je celkovo klišé a už hneď prvá zápletka je strašne predvídateľná. No, dostali sme sa pred finish a možno, že to aj stihneme. Možno, že to stihneme. To neviem. Tak asi veľmi nie. Tesne. No nič. Neukážem vám tu asi toho teraz veľa, ako sa budem trafiť pri tomto jednom race, ale to nevadí, ja som tu nechcel robiť nejaký let's play pre slepých a ukazovať, tu vidíte auto a niečo také, ale povedať niečo rozumné o tejto hre, prečo si ju kúpiť, respektíve nekúpiť, alebo proste nechcel som tu robiť na to nejaké let's play a ukazovať tu proste príbeh a videá z tejto hry, len tak si tu vidíte. Teraz sme sa dostali k tomu, čo som vám chcel ukázať už na začiatku. Čo je toto? Tieto tu škrabance v na zadnej časti auta, to
to naozaj len odradzuje od tohto. Naozaj sa mi, toto tu sa mi nepáči a to je na vysokej grafike, to je na high. A toto by tu vôbec nemalo byť. Toto by som dal takéto nejaké škrabance, škaredé by som dal možno nejakému tomu, jak sa to volá, na najnižšej grafike, takéto dačo. Ale nevadí, no. Ešte čo by som mohol tak spomenúť alebo pochváliť, keď jazdíte po tráve a po blate, tak sa auto od toho blata zašpiní. Samozrejme, poznáme Ubisofta, je to preháňané až do strašných rozmerov. Neviem, že či ste hrali aj inú hru z Panthers, alebo jak sa to číta, Spinteries, no. A tam to bola hra, kde v lese ste jazdili po blate s ťažkými strojmi a ani tam tie auta neboli tak zafrkané od blata ako tieto športové autá, ktoré jazdia ako teraz vôbec. No, ako nevadí, táto beta vlastne dneska končí. Zase nič, no. Ako som vravel, musíte plniť tie vedľajšie misie, že by ste si mohli úlohy, teda, že by ste si mohli že by ste mali väčšiu šancu teda s tým autom dačo uhrať. Žiaľ, nevždy sa to darí a naozaj tá aj často takkrát čituje vlastne aj čo sa mi stalo pri zopár závodoch, že v rebríčku prvé auto bolo to, ktoré malo najmenší level upgradenutia, čo mi príde dosť také. Ja som mal napríklad vtedy level 61 a ten prvý mal level 46, kdežto v predchádzajúcej misii, ktorá bol vlastne duel medzi niektorými, vlastne niekto ma tam vyzval na duel, že by som s ním zahral. No a tam vlastne nie je šanca, keď vy máte slabšie auto, nižší level, vyhrať nad tým vyšším. Ale za to umelá inteligencia to môže mať najnižší level, aký ide, a aj tak nad vami môže vyhrať. Ale vôbec sa mi teraz nedarí, ale už sme sa trošku neposunuli. Všetko ma tu blokuje. Čo je ďalšia vec je na to, že tie autá nám takedy tak znemožnia postup v hre cestu, že je to naozaj ťažké prejsť bez buď narazenia alebo tak. Ďalej, čo by som chcel spomenúť je, že auta sa potom naraze chovajú veľmi divne. Napríklad keď do niekoho nabúrate spredu, tak sa vám hneď nalepí na čelné sklo. No vlastne vás tam zatlačí. No, prešli sme to. Naozaj, táto misia dala zabrať. No, nalepí sa vám na čelné sklo a tým vám nemožný postup, lebo vy napríklad taký ťažký kamión neotlačíte. To je hneď, keby proste aj také auta ako ťažký kamión, športové auto len tak zrazí, vodič dostane asi nejaký ten záchvat, sa tam zjakne, že čo sa deje a proste sa tam na vás nalepí, alebo zomrie hneď, alebo neviem proste, čo sa tam deje, ale naozaj tá kvázi fyzika vôbec nie je dobrá. Takže vlastne celé sa to, ešte som nedopovedal o tom príbehu, za čo sa vám ospravedlňujem, keďže som odbočil. Celé sa to točí o tom, že tento náš hlavný hrdina bol nepravom odsúdený za vraždu svojho brata, ktorú nespáchal, bola na neho narefličená kvôli tomu, aby sa neporušil čierny trh so zbraňami, s ktorým nechcel vlastne brat tohto hlavnej postavy súhlasiť.
Asi preto musel zomrieť, vy ste boli ako toto. Potom sa s vami nejaká policajtka rozhodne sa má to dať ponuku, že vy nahrabete nejakú špinu na hlavného riaditeľa FBI, aby ho mohli zatknúť a vlastne za to dostanete slobodu. Medzi tým samozrejme čistý Need for Speed, Most Wanted, jednotka, dvojka, film Most Wanted, úplne ten istý príbeh klišovitý, že musíte si získavať reputáciu, dôveru a pomaly poražať všetkých členov tohto celej tej spoločnosti, že by ste sa dostali najvyššie a mohli, neviem čo bude ďalej, ako môžete vidieť, ja som len na začiatku hry a naozaj čo môže potešiť je ešte herná doba, ktorá je naozaj dlhá a podľa mňa za tých 20 hodín určite nedohrajete celú túto hru. No, tak vlastne teraz si môžete všimnúť čitujúcu, aha, ne, táto je dobrá, no. Naozaj, teraz som si neuvedomil, do čoho idem a vybral som si fakt ťažký race, keďže sú tu naozaj títo autá vyššieho tohto. Pekne. Ale máme ešte šancu, no vidíte tu, vy tu niekoho narazíte, je za vami, ale hneď vás predbehne. Zatiaľ čo vaše auto by sa z podobnej havárky spamätávalo naozaj dlho, vidíte hneď, bol za mnou, je predo mnou, narazí. Keď do vás narazí nepriateľ, vaše auto sa začne potácať a vy nemáte šancu ho naspäť zrolovať do nejakej zmysluplnej tejto, no. Tu som vravel, toto je tá fyzika, nalepíte sa na objekt a môžete ho tlačiť, všetci vás obehnú a už to nevyrovnáte, už môžete iba reštartovať, že by ste ešte ušetrili času a po tej minúte 35, či koľko to bolo naozaj aj 30 krát reštartujete tú misiu. Neviem, že či táto sa dá vôbec s týmto autom prejsť, alebo ešte treba robiť nejaké tieto nejaké vedľajšie úlohy, to už neviem, občas to zvykne napísať, keď to veľakrát reštartujete, že level auta, aký musíte mať a level, že aký je pre vás tento zápas, či je to pre vás nemožné vyhrať, alebo je to možné. Vidíte, tu hneď sa spamätal, no ale hneď po nehode, zatiaľ čo vaše auto vidíte, ak to háže, proste občas vás aj nepriatelia sa blokujú tu na škrabance, naozaj niečo otrasné v tejto hre. Vyzerá to tak, že toto ani vyhrať nepôjde, s týmto autom rozhodne nie, takže vidíte, musíme ísť expiť, zbytočne sme si to tu na... Ale vlastne už som vám povedal všetko, čo som chcel o tejto hre. Snáď spomenul som grafiku, príbeh, fyziku, optimalizáciu. A to je vlastne všetko. Ešte toto tu na... V noci máte takýto divný kamerový režim ako nejakú starú zlú kameru, kde máte takýto vysoký šum na obrazovke, ktorý sa nedá vôbec vypnúť. Proste je to takýto štýl grafiky. No, to je ešte jediné, čo som vám chcel povedať k tomu. Už som asi spomínal, pohovoril o všetkom, čo sa dá. Ešte možno, že táto hra má tuning vozidiel, čo je už možno pre niekoho teraz to príde divné, že vravím, že táto hra má tuning vozidiel. Kde ste videli poriadny tuning? Tu na v tejto hre je, naozaj si môžete vylepšiť. Ak sa samozrejme dostanete k tým dielom, neviem, ja už som sa snažil kupovať kopu lepších vecí do tohto auta, ale neboli na sklade, tak to tam písalo, ale neviem, možno, že to opravia
Možno, že opravia všetky chyby, ktoré som teraz spomenul, až asi na tú fyziku, grafika ešte by sa dala opraviť a no, proste ak sa vám páčilo tá jedna misia, ktorú som tu točil do kolečka, ani neviem koľko minút, tak proste si tú hru môžete kúpiť, aj keď stále tu píše, že nemusí reprezentovať finálnu kvalitu tohto produktu, ale poznáte Ubisoft. Buď sa dočkáte downgradeu alebo tej istej verzii a možno trošku horšej optimalizácie. Tak, lúči sa s vami Dežer a pekný večer, užite si aj tento deň a čaute.